Som veľmi rada, že sme sa zišli až v takomto hojnom počte, lebo myslím si, že najlepšie pre deti je, keď vystupujú pred veľkým obecenstvom. Keby vystupovali pred pár deťmi, tak im to pred pár ľuďmi, tak im to ani nepríde. Takže som veľmi rada, že ste všetci prišli. Srdečne vás vítam. Každého jedného z vás predstavím vám náš folklórny krúžok Vretienko, ktorý pracuje pri našej materskej škole už viacej rokov a vždy máme aj nejaké tie vystúpenia. Tohto roku sme sa rozhodli urobiť vystúpenie v popoludnejších hodinách, aby mohli prísť viacerí rodičia. A spojili sme to samozrejme aj s tou našou tradíciou pálenia moreny a vítania jary. Takže aby ste aj vy vedeli, prečo sme sa tu vlastne zišli. Takže budeme páliť morenu a budeme vítať jar. Čiže po vystúpení nie je koniec. Určite sa s nami ešte vyberte ku váhu. Budeme hádzať do váhy morenu. Ešte pri tejto príležitosti by som rada aj privítala medzi nami zástupcov mesta. Nechce byť menovaná, ale zatlieskať môžete. Takže srdečne vítam a som rada, že teda prišiel aspoň jeden zástupca mesta a vítam každého jedného rodiča, každého jedného, ktorý ste prišli a našli ste si čas. Teraz už prišiel čas na vystúpenie nášho folklórneho krúžku, ktorý je pod vedením pani učiteľky Luky Piatrikovej a tohto roku aj ja. Takže pekne vítam. Čekalo sa blíži, už sa je horšie, pravda. Ja chvíľku budem zavádzať, ako to môže. Ďaleko. Tuto postavu pozerať sa neboj. To plače, to jedna tam dievčatko. Plačka. Na pani. Počím dopredu. Daj nám len to, čo žiadame a o čo ťa tak prosíme, daj. Daj nám len to, daj. Nesieme Plačeš? Plačka, no? Milka plače. Dajże nam dobro szczęścia daj. Dobro szczęścia daj. Svetná kráľovná, čo priletela. Svetná kráľovná, čo priletela. Aby tráva rastla, tráva zelená. Aby tráva rastla, tráva zelená. Tráva zelená, vyše kolena. Tráva zelená, vyše kolena. I ten modrý kvietok biela Maria. I ten modrý kvietok biela Maria. Kvetná nedeľa, kde zutekala. Kvetná nedeľa, kde zutekala.
Mami esto también. Poľme šelíčko, dáme ti vajíčko, zabijeme jahodicu, tebe dáme pohľadicu, a ti bude málo, ešte ti dodámo. Potom ale nemá čo. Sadila som strelíček, vyšiel ku mne Janíček, hoja ľudia, hoja, hoja ľudia, hoj. Som tulipán, No, zlaté. tulipán, hoja ľudia, hoj. Sadila som egre, už mám ľudí negre, hoja ľudia, hoja, daj Bože slnca do nového hrnca, ten my ti ho dáme, keď sa poihráme. Zabijeme jahodicu, ak ti bude málo, ešte ti dodáme. Tomu volá, čo spadlo tomu malému. Na očka. Pokoj stáli, vy ste boli žilen zdraví. Tejto jari, každej jari, a hojnú prácu pokojnú Dobre. vinčujeme vám a prejeme vám. Krásne. Ešte sa môžem napokojne vám tlieskať. Ďakujeme. Tak a ideme tu morenu vyniesť, nie? Čo vy na to? To proti sa to robíš. Poďte, my ideme prvý. Len či... Zoberieme morenu aj ideme.